No, dobre, pán Váľo. Predpíšeme recept, trikrát denne kloktať a potom preháňadlo. V tomto poradí, to je veľmi dôležité. No? Ďakujem, pán doktor. Ste skvelý človek. Ďakujem. A viete čo, ja si to tiež myslím. Mohli by ste to zopakovať ešte raz nahlas? Ako to, že ste skvelý človek? Áno, len zjavne doktorka Blanárová má iný názor na vec. Prečo? Lebo ma nechce. Doktorka Blanárová je hneď za závesom, doktor Srnčík. Áno, a som veľmi rád, lebo aspoň mala doktorka Blanárová možnosť vypočuť si objektívny názor na moju osobu, tuto od nezávislého skvelého pána Vaďa. A podľa čoho ste usúdili, že vás nechcem, doktor Braňo? Vy ste spolu taký zlatý. Však, aké pekné deti by sme mali. Áno. Braňo. Viete, pán Vaďo, ja som ju včera požiadal o ruku. Vypotil som zo seba najúprimnejšie vyznanie všetkých vyznaní. A čo ona na to? Nič. No čo by ste z toho vyrozumeli? No, že sa s vami zahráva, pán doktor. Máte pravdu. A na to ste ako prišli, pán Vaďo? Nie, nie, pán Vaďo má pravdu. A viete, čo je horšie ako odmietnutie? Nič. Nulová odpoveď. Ignorácia. Tak je to, keď visíte vo vzduchu ako taký sopel z nosa. Ani z voza, ani na voz. A najhoršie na tom je, pán Vado, že tá odpoveď je v nedohľadne. No dobre, ty sopel z nosa, venuj sa pacientovi. Ľudka, čo sa smiete? Ja len, že tu máte pacienta, pani doktor. Ešte si zo mňa aj srandro. No ale ten sopel, to ste povedali vy, pán doktor. Pán Vado, preháňadlo.